Oskar Barami vyhlásil vojnu Filipovi Sulíkovi. Oskar Barami po mesiacoch mlčania konečne odpovedal na verejné urážky, ktoré mu už dlhšie adresuje Filip Sulík. Oski znova zopakoval, že Fiky by nebol nikto bez priezviska Sulík. Doložil to aj viacerými videami, kde sám Sulík rozpráva o tom, ako mu jeho meno pomohlo zviditeľniť sa. Oski nevynechal ani populárne rozhovory s politikmi. Nezabudol zdôrazniť, že jeho videá majú 2-krát viac videní ako Sulíkove. Jeho rozhovory fungujú už dlho na rozdiel od Sulíka, ktorý musel do podcastu volať svojho otca Richarda Sulíka. Ku kauze vládny špeciál povedal, že sám dostal pozvánku od ministra Tarabu a bol to jeho nápad let zdokumentovať. Sulíka označil za slaboka, ktorý, keď je v defenzíve, útočí na rodinu a priateľov svojho protivníka. Spomenul Fikyho kampaň proti Vladimírovi Šnítlovi. V závere svojho videa poukázal na to, že Sulíkova manželka Viktória bola pred rokom na párty na jeho byte. Zdôraznil, že proti jeho žene nič nemá. Nebude útočiť ako Sulík na Oskiho bývalú priateľku Chiaru. Sulík sa o nej a jej matke vulgárne vyjadroval vo svojich videách. Pointa celého videa je v tom, že mu Sulík závidí jeho úspech. Oski tvrdí, že všetko, čo dosiahol, vybudoval tvrdou prácou, nie ako Fiky, ktorý je podľa neho povolanie syn. Na Oskiho video bude určite v krátkej dobe reagovať aj samotný Filip Sulík. Ak sa ti video páčilo, podpor ho lajkom, komentom a nezabudni zanechať odber.